Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level koordinovaná obrana. Niekedy musíš rozptýliť svoje jednotky. Not a problem. Ciele: ochraň vidiečanov. Metóda Find Enemies, nájde nepriateľov, vracia pole nepriateľov, ktorých vidíš. Zaútoč na prvého nepriateľa, čiže na nepriateľa, ktorý má index 0. Tvoji spojenci zaútočia na zvyšných dvoch. Musíš kontrolovať, či nie je pole nepriateľov prázdne. Jeden zo spôsobov, ako to urobiť, je zistiť, či je dĺžka pola väčšia ako 0. Tak nájdeme si pole nepriateľov a jeho dĺžku zistíme pomocou vlastnosti length. Je aj druhý spôsob, ako zistiť dĺžku pola. To si ukážeme už priamo v programe. Máme to cyklus while true, odsadenie 4 medzery. Na riadku 5 si pomocou metódy nájde nepriateľov, týchto nepriateľov nájdeme a uložíme si ich do premennej nepriateľia. A tu je ten druhý spôsob, ak dĺžka nepriateľov, čiže použijeme funkciu len, je väčšia ako 0, tak zaútočíme na prvého nepriateľa. Z pola nepriateľov. Takže nepriateľa s indexom 0. Polia sú číslované od 0. A potom sa vrátime na štart. Štart je toto x 4020, stĺpec 40, riadok 20. Odoslať. Vidíme, že náš hrdina Code Combat si vždy vyberá nepriateľa s indexom 0. A vždy sa potom vracia späť na svoju štartovú pozíciu. Aby bol blízko k rýchlým ogrom a aby títo nemohli zabiť vidiečanov. V tejto lekcii sme sa naučili zisťovať dĺžku pola, použili sme na to funkciu len. Končím balet na bojovom poli.